Natoč to tu a... Tak je to pekné prostredie, vidíte koľko veľa kufrov. Tam u mojej máti, tam sú ďalší ľudia. A sem je zase Natálka a tu je Gabko. A viete, kto to natáča? No nikto iný ako vaša milovaná, jak sa to otáča. Tomáš. Aďa. Gabo. Tak nám piču, keď nás je tak málo. To nevadí, je to lepšie. Ideme sa testovať, Aťka. Som negatívna. No testované a ideme. Líže idú naľavo. Autobus. Keď ty ide dalo. Ale chápeš? Už sa vyhľadal. Na to, že je tam to obuzerám. Preboha. Svíčka dotykou, svietia letme, ty si taká fajn. Celý svet nám niekam unikou, tak už ticho, už nič nečekaj. Odrazové svíčka, svíčka dotykou. Kameru? Ráda. Fíha. Víš. A proste máš? Nie, ja sa proste neviem. A čo ješ? Máme to náš človeka, že... Krupicové kašič, urobíme si kašičku. Vážne, ty kokos zase starí. Už sme tu. Netlač mi na mechu. No, kde bývame? To je pekné, to je pekné. My tu nezostávame, my ideme ďalej. Ale bolu, no kábo, tu sme. Ježišmaria. Zdravím, hello. Neviem, či náhodou nemám približnúť. Tak, trošku všetci odišli. Dostali tu Ačkary. A idete? Polska Liga Latania gotowa! Zróbcie Tak to nejde! Teraz ticho. Celú noc za dní, kým ťa znovu uvidím. Žijem si len zájem, či ja nájsť ťa v náručí. Že robím veľa chýb, že som jediný. Že aj keď budem rok s tebou, som navždy bohatý. No, God! Svetlo, nevadí. Dobre, takže čo z mojej menej fešny? Aťka, potom Miška. Poď sem. Zdravím. Toto je Miška, potom tam je ešte niekde vzadu Sára a nezozítame z lyžiarskeho, ktorý je V Krahulách. a sme na hoteli. Stred Európy. Takže sme v strede Európy. Toto video by mal byť vlog, alebo proste ako nám prebiehal lyžiarsky a to je asi tak všetko, čo vám potom to poviem. To sa nám pozrie. Úrne, ja som dotýkam do toho, nie na seba, tam. Ešte, že tu je to. Takže užite si video a čus. To je prvýkrát na lyžiach. Však vidíš podľa bún. Nice. Tak, po prvej lyžovačke, Miška, tvoje pocity? Už to nedáva. To je len prvý deň. Bolo to super.
To je dobrá informácia, tak ti... Sme po prvej jazde, keďže my neližujeme, my ktorí z Nitry, takže to nebolo večer. Ale ja si chcem niečo zobrať, ale neviem čo. Ja si idem robiť Budem šumienku. kľudne takto sedieť, ale ja neviem. Ja to poznám, hej, v noci sa zobudím, tak na mňa sedíš. Hej, vieš, predstav Neviem, že to má ísť celé. Juj. Aha, jak to šumí, kúkajte. No to čož, jak to šumí? Áno. Aťka. Ale nevyzerám jak debil. A za učiteľkou? Nosí slnečné okuliare. Spravím na nich Chutí? Aha, robia portrét, Aďa, uč sa. Nie. Aha, ty kokos. Šumienka, dobré, kámo, to som nevedela, že je tak šumienka dobrá. Prečo? Keď sa pohnem tam, tak ide to inak. Ježišmária, ja si tu idem jak Hotentoda. Nevadí, Miška, nevadí, že si Hottentot. To sa spraví. nosí veľký klobúk. Nie, mne sa tak dobre pozrie na seba. Dobre, ale tak aspoň vypnúť nahrávanie, lebo za chvíľu budem mať... Čo to ide inak, nie? To je úplne inak. Čau, Betka. Jau. No, idem. Dobrý deň. Obúvame. Pozor. Ja. Viem trošku, sa znamenáš. Aké tam hovno je vidno. To nebudeme decidovať. Ono otvorené. Miška, ideme na druhé kolo. Áno, jupi. Dám si rukavičky. Aďa, čau. Ty kokos, Romana. Juj. Prečo mňa si práve bral? Nikto už nevláze. A sme tu hodinu a ešte pol nás čaká. Je to aj myška. Túka neviačka. A všetci sme unavení. A učiteľky si dať jednu jazdu, takže máme oddych. A ja. Tebe, ona je, veď nekameruje, jenom ten hormón zostaví. To ste mali počuť pred chvíľou.
S týmto človekom ty spíš? Bohužiaľ. Idem, už mi to... Dobrý deň! Asi ste to videli? Ešte Dobré ráno, je streda, koľko je hodín? Je 7:33. Je 7:33 a my sme hore, zobudené. Táto ešte nie je prezlečená, ja už som a tak, spali sme poobednej posteli. A babi tiež. Tu vám ukážem Myšku a Sárku. Kde ste? Tu sú konečne sme dostali mobil, nám ich berú na večer. Takže super. Aťka, to ponožky. Cikáky. Magic. Čiže my sa vidíme potom. Dneska by sme nemali celý deň lyžovať, ale mali by sme niekam ísť. Takže... Poklad hľadať. Možno. Ráno lyžujeme a... Povedať hľadáme poklad. Ideme na jesť, lebo sme hladné. Ideme, že na rozhľadnú nejakú, takže... Tieto kozy nás zobudili. Mária, aha. Tu je Alžbeta. Tu sa Natálka obúvala a tu sa bežkuje. A takto tu sú ľudia. A tak. Aj tu je nejaký človek. Aj tam je nejaký človek. A tu nejaký človek na mobile si to tu fotí. A sem som, prosím, pekne. Ja a Natálka. Myška, ideš na to. To zdebem aj sem. Ja nemusím mať ani lyže, asi. Čo bolo? Našla som veľký skvost, že Vanesu úplne poslednú pre istotu. Ja som spadla 5-krát, pochválim sa. Ona sa nevie chodiť, to je ten problém. Takže cesta nás ešte čaká. Hore tým kopcom. Dobré ráno, dneska je štvrtok. Áno. Chalani nás obudili s tým, že nás obliali vodou, to je super, chalani ďakujeme. Potom som ja chalanov objala, ale nie vodou. Aj vodou, ale dobre, to je jedno. Proste je štvrtok, posledný deň, čo tu spíme a dnes vám natočíme celý náš deň, lebo zatiaľ sa nám začalo len Hovno. No, aj tak sa to dá povedať. Len lyže a Hovno. hovno. Včera sme boli na výlete a dnes ideme lyžovať. Na svach. Ideme na svach a nás Aďu preradili do lepšieho týmu, lebo my sme najhorší tým, nie? 6. 5 sme boli na 4. My sme 5 a včera nás dali na 6. Na 4. A to znamená, že... Už ideme na svach. Áno. Na Mari, ale... A ideme aj na kotvu, takže... Poma. Alebo poma. Ja to volám puma alebo kotva, no.
Takže máte sa dnes konečne tešiť. A Dúfam, že bude zase Petra Vlhová. Áno, no to ste. A nebudeme hovoriť, čo sa z toho hodí. Ešte mi povie, tiež sa, keď pôjdeš zaspať. Ježišmaria, debil. Takže vidno, že by veľmi dobrý deň. Čo sa natáča? Matolka, ahoj. Počkaj, brofis. Čo tu robíš? Hej, tuto, týchto natáča. Jej, no jaké sú pekné. Ideme na raňajky. Tu máme svah. A pozrite sa na moje poproskané pery. Nás dnes to bolo byť bez respirátora. Sme napápané. A ideme sa obliekať. zaobliekať. Nazdar. Zatvárajte vrata. Kámo. Píše Henka. Ačky na kopa. S Aďou sa prezliekame. Semka. A Miške je teraz nejak blbo. Takže Miška si teraz ide robiť test a my sa zatiaľ oblečeme. Ačka. Jak retard. Takže uvidíme. Miška je negatívna. On bude oddychovať. Jo, ďakujem. Papa, Miška. Bye, bye. Juj, trošku sa popadalo. Do prdele. Ja? Hej. Môžem? Super. Budeme gáďa. Hej, videla som. Zdravíme ťa, ty... Boha, jak sa to otoča? Musíš to dať na seba toto. No veď, ale aby som sa videla. No, už sa vidím. Natália, ty čo sa tam boskávaš s takým... Boha, neviem si narábať. Odkaz pre teba. Ja ťa natočím. Počkaj. Odkaz pre teba. Ty čo sa tam prosím ťa boskávaš? To je, ja si poviem, natočiť normálne ťa udám. Pomeň to ťa. Čo je natočíme? Bo akože to si... Smuľano. Natočíme, jak sa... Vieš, ma s tou kamerou tam dojdeme, ale naopak, kde ste zohnali. Ale ona sa asi nahneva, nie? Či? No, neviem. Odsúbi ma dôkaz. No, presne. To je jeho kamera. Ja to neviem napovedať. Počkaj. Radšej ti to Natálka nejdeme natáčať, lebo viem, že ma zabiješ už teraz. Viem, že ma zabiješ už teraz, takže... Radšej nejdem nič riskovať. Nejdem radšej nič riskovať, lebo ona ma ešte zabije. Toto sú dve ožraté kozy. My sme ožraté na rozdiel od teba. Ačka, my sme ožraté. Ačka, my sme ožraté. Nie sme. To je z cukríku. Sa natoč. Natoč celý seba. Počkaj. Takže, toto sú naši kúzelníci. Dobrú noc, ahojte. Papa, kúzelníci.
si idú tance. Dobré ráno. Tak vraj ne. Posledný deň tu. Juj. Ujo. Čaká nás raňajky, lyžovačka, obed. A ideme dolu. Nie, tie vyvážky nie. Myška. Chápeš, to čo robí, tak to nás natáča. Posledný deň, že to zapalia. Aťka si tu papá. Myška odchádza. Taká sa oblieká. Spolené veci. A čaká nás ešte jedna lyžovačka. A potom sa ide domov. Nie, na obed a potom domov. Tak. Bu. Myške je trošku blbo, takže tá dneska nelyžuje. Zase. Však, Myška, povedz. No. Ačka. Papa. Dobrý deň. Ježišmaria. Počkej. Joj. Papa, kufo. Bu. Ideme sa obliecť. Baravič. Nemôžeš posledný, keď posledný idú ty pomaly. Nesledujem nejako, ako od začiatku vôbec. Také, čo by to nemalo, ale... Neznám. Sedíme v autobuse a odchádzame. Zakývaj stredisku. Papa. Dej pusinku. Ty sú škývala dosť, ne? Ačke, kde sme? Doma sme, konečne. Ty napitá. Papa. Na teba. Dovi. Papa. To je čovčka. Oni tam vreskajú. To si taký
Tak sa balí, dámy a páni.